Pani poslankyňa Remišová, chvála Bohu, že tie vaše vystúpenia už naozaj v tejto republike neberie nikto vážne, pretože tie kýble špiny a odpadu, ktoré ste tu dnes vyliali, tak to je niečo nehorázne. Vy idete niečo rozprávať o šafárení, vy, ktorá ste zaťali sekeru vo firme IT Slovensko 7 miliónov eur, kde sa vyplácali 100-tisícové odmeny bez toho, aby zamestnanci mali vôbec nejakú prácu, kde si volali barbera za 1000 eur. Vy idete rozprávať niečo o šafárení, ktorá ste nakupovali na váš rezort nábytok za niekoľko desiatky tisíc eur, napríklad ako sedačku. Veď to je neuveriteľné, pani Remišová, čo vy ste tu dnes opäť predviedli a naozaj ja len pevne verím, že konečne už si zapamätáte aj tú hodnotu tej DPH-čky. Hoď sa ju teraz budete musieť bohužiaľ učiť na novo, ale tak snáď už si ju zapamätáte, pretože toto bol presne váš obraz. Vy ste ani nevedeli za vášho pôsobenia, koľko percent máme DPH. Taký bol obraz vašich vlád. A vy si tu idete niečo rozprávať, že my sme nejakí nesúrodí, alebo ja neviem. Ja mám normálne predstavu, že vy ste sem dnes spadli z gurúnu, nikdy ste tu nevládli, nikdy ste tu nepôsobili a dnes nás idete všetkých moralizovať a poučať. Toto, drahé Slovenky a Slováci, je Veronika Remišová, prvá najmúdrejšia. Naozaj, už ste všetkým na smiech celému národu a nech nás Pán Boh ochraňuje od toho, aby ste sa raz vrátili k moci. Ďakujem.